Sú nejaké karty, som zistil. No, ešte lepšie. To je bloček, no ešte lepšie. Áno, takže vyzerá pomerne dosť divne. Asi si to budem brať do školy, ale iba tak pre krásu. Teda pre štýl. Ahojte, som Admiral a dúfam, že toto video vám nebude vadiť, že to natáčam skôr ako otváračky surprise. No, rozdelím to na 3 diely. A, no, toto je prvý diel z prvého surprise. Mám otvorené. Sú nejaké karty, som zistil. No, ešte lepšie. To je bloček, no ešte lepšie. Aha, to je... Holy shit. Pozrite. To je mega. To je bloček a tu je tá podložka ako je v realite. No, že je to zmenšené a je na tom nalopené toto. Ale to je asi na schvál, vidno. No a presunieme sa na ďalšiu vec. A to je toto pero. Áno, takže vyzerá pomerne dosť divne. Ups, sorry. Takže mám ho otvorené, ide si pre papier, takže menší strip. Takže mám tu bloček a skúsim ho písať. Odpíše. Nič. Čakajte. No, niečo podobné ako môj podpis. Neviem, prečo sa mi nedarí. Nie ten škrtnutý, ale ten na tento. Takže píše to normálne modrou. Asi si to budem brať do školy, ale iba tak pre krásu. Tak pre štýl. Takže teraz ide, no, máme toto. Teraz musím takže no. A celkom pekne. Čau. No. A posledné farbné pera. Teraz si každý vie, ako píšu. Ale iba jedno dám pre test, ak niekto nevie, ako píšu. Ale to pochybujem. Lebo niektorí, ktorí ma sledujú z mojej školy, tak niektoré farbné pera som mala aj v škole. Červená. Takže to je normálka. To je červená. Tu je fialová, asi zlatá, strieborná, modrá a zelená. Takže toto by bolo pre toto video všetko. Ak sa vám toto video páčilo, nemôžete dať like, odber, komentár, hlavne ten odber a zvonček. No a
bože. Ja som admirál a letien. Neviem, či som na začiatku povedal admirál či army. Mne sa to páči. No. Som bol admirál Artus. Dajte 15 lajkov napríklad do jedného týždňa si dáme. Áno, 15 lajkov do jedného týždňa. Kamaráti mi povedali, že mám na nich, teda, že máme si pomáhať a že, no, oni sú tiež youtuberi a vlastne povedali mi jeden z tých kamarátov, že ja ich mám spomínať vo svojich videách a ja vám ich budem dávať vždycky do popisu videa, takže sú v popisu, mrknite sa, ale iba ako sa volajú, nemôžete si na nich kliknúť samozrejme a tak, lebo ja to ešte neviem. No takže dám vám do popisu ich mena a vy si to nahľadajte, samozrejme im dáte like na každé video a potom dajte odber, zvonček a nejaký pozitívny komentár a toto. Zdieľajte ich videa a ak im nedáte tieto veci, zhliadnutie video mi veľmi nevadí. No a zhliadnutie im veľmi nemusíte dávať, ale môžete, teda môžete niekomu zhliadnúť a kľudne to dajte aj na FB, aj toto video. Hej ty, daj toto video na FB a na svoj Insta, na svoj FB. No FB je Facebook, ak by tak videl. No a vlastne, ak toto všetko nedáte, myslím, like, odber a zvonček, prídem za vami domov a prídem za vami domov a uvidíte moju pest. Nice. A budeme spolu natáčať video. Jej.